Čaute ľudia, no a tu sme u nového videa v Šandov. No ja si dám tuto rovno Famasa takto. A je tu so mňou aj taký trošku už slávnejší atlet. Žatlet. Čaute. Už sa blíži k 25 odberateľom, tak by som bol rád, kebyže mu dáte odbery. Aj mne, aj jemu, a lajky a tak vonky. Počkajte, to je nakloné. Ja poviem takto, ja poviem... O nie, počkaj, ty poď sem, aby ma bolo... OK. Poď sem. No, hráme. Tak ja si zase nekúpim. Nemáme coin, máš iba na granáty. No tak to Ja si, vieš čo kúpim asi? Ja si kúpim výbušnú. Ja som si pokúpil všetky. Ja mám najradšej výbušný, alebo ten smoukovací. Dobre, rovno ideme sem takto. Na čo ideme? Kde si? Ja som na Ačku. Na čo ideme aj na čo? Tu je typek. Tam sú? Tak som dead. Kde je? Jeden dead. Sleduješ mňa? Hej. To som ja. Jak raz s tým darčekom tam, ty vole. Ten dárček tam, to je cool, ten dárček, ty. Kde môžem mávať, tu mám krúžku, jen ten dárček. Tak. Tu je ten dárček. Ježiši Kriste, tam niekto bude. Čakaj. Tam. Bol pri skale tej. Tam. No asi už zabili. Tam sú. No. Tu je bombou. On má bombu. Aha, on mal Glocka. Nič. Mal Glocka. To si aj ja kúpim. Ale vyhrali sme. My ako poliči nemôžeme mať Glocka. Oni zlodej majú Glocka. Ja si kúpim túto. Ja si kúpim Famasa. Na prvom 10 ale. Ale celkom dobrý, toto je Ankam. Toto je taký ten začný skin. A idem sem, takto. Komu nejaký oni je s nami. Idete na Ačko všetci? Ja neviem, ja idem. Ja tu mám typku. Si na bičku či kam? Akože. Ja som nejako medzi. Jau, no tak, ja som dostal. No, P9 je sviatky. To je automatická panika. Neviem. Dobre. A čo si? Ja si kúpim Uzi. Ja si kúpim M-ku. Ja ešte mám na M-ku. Mám na granát. Ja som hral s Famasom. Ja som teraz, počkaj. Si kde? Ja som na spavne. Ty si tento? Hej. Hej čo, ja ti musím premenovať, lebo ty máš to začiatočné meno. Proste GP a nejaké číslo. Neviem. Ja ti premenuješ sa. Hej. Premenujem sa, hej. Hej. A toto je Ačko, idem na Ačko. Ideme na Ačko? Hej, ja už som. Ideme. Jo. Ale akože kámo, ja tu mám toľko vecí, že toto všetko, ja neviem ani s čím mám hrať, tu mám ako hacker všetko, hodí všetko. Hodí všetko, čo máš iba strelanie. Toto. Maxo to len keď skapeš, tak to tam máš. Aha, tak tu mám toto. Kámo, ale ja mám dosť práchov, počkaj, prečo som kúpil niečo, čo tejto hre určite ani nepoužijem. Ja si berem smoke a M vždycky. Počkaj, kde si? Ja ani neviem, čo som si kúpil. Idem za tebou. Poď na Bčko. Či na Ačko ideme? Ja neviem, ja idem na Bčku. Tak ideme na Bčko. Au, čau. Tak poďme na Bčko. Sú na Ačku všetci. Na Ačku sú všetci. Všetci možno, nie? Všetci sú tam. Poď, ja idem na Ačko. Ja chcem mať akciu. No. Jeden dead. No a druhý ma vypol. Jedného som zabil. To čo je? Tuto som mal zbraň, ja sa neviem hrať. Pekne, on má 5,90. To by to mohol dať. To je celkom akože... Neviem, som si tiež mohol kopírovať. Nemám na životom.
Lebo to nie je tak, že zbraň berú po jednom výroku, to je to normálne. No, Dobre. Teraz je to 1v1. inak kebyže si vyhľadáte kanto, tak ja som tam taký To má so dať- Šandou ten taký kukláč, kebyže neviete. A má jedného odberateľa. A nie dvoch. Hej. Na tom starom má bohužiaľ Dvoch. Jedného nejakého náhodného typka, druhý som ja. A potom má tohto a tam má jeden odberateľov a ten som ja, ale... A mám takého kukláča. On to dal? On je frajer. A kebyže chcete vidieť tohto atleta, tak on má na profile, čo máš? Ja neviem, čo máš. Ja mám PUBG na profile. PUBG, toho panáka úplne na obrázku. Čo má trojkovú helmu. Hej. A kačko Hej. na chrbte. A takú bielu, Maxo, poď na Ačko, lebo oni si chodia na Ačko. biele tričko a čiernu krevetu, či krevetu, bože, ja neviem, ako sa to volá. Rovno ma zabil, prečo nie? Pozor, snajper. Je tam na bečku, Idem na bečku. Ja som si nekúpil granáty. Hrozné, dom čo hrozné. On má snajperku. Ale ja viem, veď som ti hovoril. On mi dal ono, noskop. Je dal headshot. Aha, zozadu. Do toho treska akože s mojimi dverami, to je zase tá suseda. Neviem. To je zase tá Ja si suseda. beriem one. Jo, to mám tiež. Našu tietu susedu nechcete proste vidieť. Ona je mega otravná. Ona každú jednu noc o 3:00 ráno musí hrať na tom klavíri. A my teraz je 3 ráno. Není 3 ráno, ty čo trepeš? A to není. Ale ona vždy otravuje, chápeš, ju? Hlavne 3 ráno, čak. Hej. No. Proste spať sa nedá. Ježiši, to je jej znúčiť. Kde je? Tam je. Hej, ja viem, a ja som zabil niekoho. To má do toho strieľa, že keď tam nikto asi nebol. Lebo Maxo, cez stenu sa dá túto prestreliť ľahko, hlavne cez to drevo. Úplne ľahko. Aha, takže ja môžem strieľať cez to? To som nevedel. Maxo, ale nie, že cez 10 stien budeš strieľať, ale akože, že keď je tak cez nejakú menšiu stenu, akože tak sa to dá prestreliť, ale dakedy nie, dakedy hej, je to také, že ako v reále proste. Dakedy preletí chvílička, dakedy. Na čo ideme? Na Bčko? Ja som už na bečku. Ja sa tam idem pozerať. Idem skoro dead. Jeden má jedno. Kam tu je? Pozor, pri strome rúžovom. No, je mŕtvý, zabil som ho. OK, mňa zabil. Ja som ho akurát zabil. Kde je? No ten, čo si zabil a potom jeden je v tej Oni chodbe. už bombu položili. Asi. Hej. Aha. To je záujem. Tento to vyhrá. To je one shot, one kill. Hm? Nie, on má 16. Ale aj to je one shot, one kill. Ale tento minule dobre dal z toho. No. A mal 22 Ako 20. životov mal tedy. Ale Max to Teraz s má AVM-kom 16. je to one shot, one kill. Raz ho trafí, je mŕtvý. Chápeš? Takže tu je úplne jedno, či má jeden život, alebo 100 životov. Alebo 200 životov aj so štítom. Akú zbraň si berieš? No si berem tú... Počkaj, jak sa volá. Ja skúsim malú. Počkaj, iba malú 5,90. Čau, idem. Ja tu mám tú malú, idem. Ja ti musím pochváňať menu. Teda, spravím. Neviem. Poď. Ja som išiel hore. Ale keď budeš poslúchať, tak sa teraz mi to premenuješ ty. Kam tu to... Jeden mŕtvý. Závem. Prečo sa mi dneska tak nedarí? A prečo AVM-ko v tej dať. chodbe je nejaký Maďar s AKčkom? AVM kodet. A ty máš prečo taký skin? No to je. Ja som svoj jediný skin predal.
Když jsem dostal. Zadarmo. Já jsem dával headshot. Čot. Kámo, tak máme teraz prachov ako na... Vojně. Hej. Aj keď není, ale dobre. No ja viem. Ale my máme... Ale tam nepotřebuju tančit. Ještě Jdeme víš. na Ačko, jdeme? Já jdem Ačko. A ja? Všetci jdeme Ačko. Jasne. Tak, tam máme smoke. Ja som tu už dávno. Já jsem tu ještě dával smoke. Kam ja mám túto takú... Tu kto tu akože hodil snajperku? No, to je jedno. Ja neviem, nudím sa. Já jsem to zabil. Tam je týpek. Kámo, prečo musím prebíjať v strede války? A prečo musím proste prebíjať v strede války? Až tam to je úplne jedno. Mohol som to vyhrať so 6 životmi. Tento má 100 a 100 brnka, kámo. Mrtvý. Ty si tento? Všetkých jsem zabila. Všetkých jsem zabila já. No s P90, to každý. Nie, já jsem zabila i s touto dvou. S touto malou. Ale ta je dobrá pro mě. No preto mám všetko dobré. Tebe dám nožík a na ty onej všetko tam vyraždíš. No. Vadí? Nehodil som tam smolku, bo som si nezabral. Kto akože sem hodil? Dobre. Niekto sa kamenko. Prečo to sem hádžete, keď je tu týpek? Nie, oni na diálku. Ja som mu dal 42, 42 jeden. Idem ťa sledovať. Nejdem ťa sledovať. Ale oni mi tam hodili dva kam smoky. A tu by sa to video mohlo ukončiť. Prečo? Čaute. Však ty máš dvojminútové, nie? Však ty máš dvojminútové. Však ešte ukončíme hru, toto je posledné kolo. Ešte tak je. A tak tu sa video nemôže ukončiť. Ešte hra. Ty vole, prečo to tam hádžu? To náš ale hodil. Ja viem, on je úplný maďar, on to hádže, aj keď som bojoval. On ma oslepil a kvôli tomu ma ten týpek zabil. Keneru. Neháč to už tam. Dobre, hodil to inám. Kámo, kebyže to... Víš čo, ja mu budem tiež robiť zle. Brat, to byl za mnou, to byl... Kam? Bože môj! To bolo posledné. Ja viem. Dobre, tu by sa video mohlo ukončiť. A čaute. Ešte si pozrite výsledky mojich prachov. Dobre. Ja som mal ja som mal najviac kilov. To mi vieš, kde? Ale ja Som mal jeden. Dobre. Yes! Za dobré play mám plus 15 coinov. Dobre, už to ukončím. Dobre, tak čaute. Za plexi dám.